Mám pocit, že som zaseknutý v živote. A nebaví ma práca. To znie veľmi ťaživo. Ako by ste ten pocit nazvali? Neviem. Nespokojnosť. Možno osamelosť. Počujem v tom akési odpútanie od okolia, od vzťahov, od sveta. Pripomína vám to niečo? Ty reveš? Zmizni do izby, vráť sa, keď budeš normálny. Mami, pozri, mám samé jednotky. Učíš sa pre seba, nie pre mňa. Asi sme narazili na problém, ktorý má hlboké korene. Nie som si istá, či sa teraz pozerám na vaše slzy, alebo na slzy malého chlapca. V každom prípade vám chcem ale povedať, že ma to mrzí a nemal ste byť v tom ten malý chlapec sám. V projekte Odpútaj sa liečime traumy z detstva. Prihláste sa do podpornej skupiny a liečte svoje traumy s ľuďmi, ktorí vám rozumejú.